Tak ahojte. Takže neviem už po koľkýkrát sa snažím tu rozpovedať svoj príbeh, ale tak idem rovno naň, keďže mi ho stále mažu a tak ďalej. No, videokou som nazvala Rakovina prehrala, telo vyhralo. A prečo tomu hovorím takto? Tu je príbeh. V roku 2015 nám lekári oznámili tú najhoršiu správu, že naša mama, vtedy 75-ročná žena, aktívna žena, plná života, s váhou 70 kg, je podľa krvného obrazu a vyšetrení na metastázy v poslednom štádiu rakoviny hrubého čreva. Po nasadenej mesačnej chemoterapii z nej zostalo len 40-kilové torzo. Viete si predstaviť, za mesiac schudla tá žena 30 kg. Nedokázala udržať ani slamku v ruke, taká bola slabá. Mala spálené telo, očernela v tvári, obličky, pečeň, všetko spálené po tej úžasnej chemoterapii. Na chodidlách mala také veľké suché plusgiere, no proste spálené celé telo. Lekári nám oznámili, že jej ostávajú, teda že oni čakajú, že 1-2 dní života a zomrie. Všetky výsledky vyšetrení vlastne tomu nasvedčovali. Vtedy sme sa rozhodli, že mama nebude zomierať medzi cudzími ľuďmi, medzi nemocničnými stenami. Zobrali sme ju domov, k rodine, k jej psovi, mačkám. Proste do prostredia, ktoré milovala. Neverili nám, dokonca nám hovorili, že sme sa zbláznili. Ale my sme cítili, verili, že ešte nie je jej koniec. Previezli sme ju teda domov, to 40-kilové torzo, nebola schopná urobiť krok z nemocničnej postele na invalidný vozík. Ešte primárka mi povedala, že potrebujeme polohovateľnú posteľ. Vravím jej, a na čo? Však jej zostávajú 1-2 dní života, nie? No a tak sme ju previezli domov a doma sme pomaličky začínali bylinnými čajmi, hlavne zo žihlavy, myší chvost, nechtík. Vilka kora, je to mačací pazúr, ten sme dávali osobitne, pretože ten sa inak pripravuje. A postupne som robievala, pridávala jej do kvázi stravy, ale to boli skôr len tekutiny. Čerstvé šťavy, mixovala som teda mrkvu, jablko a cviklu, aby mala nejaké vitamíny, pretože tá naša mama, ona neprijímala ako tuhú stravu, hej, aby ste tomu rozumeli. No a tak deň po dni sme sledovali malé zázraky. Najskôr prišla iskra v očiach, potom sila posadiť sa, neskôr prvé kroky. Po 3 mesiacoch sme vedeli, teda sme skonštatovali, že sa deje niečo neuveriteľné. Postupne som pridávala ryžové tie chlebíky, viete, tie polystyrenové, s troškou masla, potom ryžu, zemiaky a šťavy z mesa. Meso ešte stále žiadne neprijímala. Proste nevedela to prehltnúť. Viete, keď to proste... nejdem do detailov vyjadrovať. Takže mixovala som tie šťavy, proste to bolo na dennom poriadku a tie bylinné čaje. Dnes po viac ako 10 rokov má naša mama z 86 rokov, funguje normálne, teší sa zo života, konzumuje všetko a nepotrebuje lieky. Ako by som to povedala? No rakovina nám síce vzala pokoj, hej, ale dala nám vieru, že láska, starostlivosť, sila rodiny a nádej dokážu niekedy viac, než sa zdá možné. Lieky síce mama teraz neužíva, hej, ale tým, že bola 20 rokov zvyknutá užívať ich, nahrádzam jej tento zvyk pangaminom. Viete, nie som lekárka, hovorím len ako dcéra, ktorá videla človeka odpísaného na smrť znovu ožiť. A možno práve preto verím, že telo má obrovskú schopnosť regenerácie, keď dostane šancu, pokoj a starostlivosť. Hej, keď odstránime všetku tú chémiu a všetko to, čo kupujeme v supermarketoch a nahradíme alebo vrátime sa opäť k tej prírode a
k obyčajnej vode a bylinné šťavy a tie mixované mrkva, jablko, hej, cvikla. Dnes naša mama síce neužíva žiadne lieky, aj keď 20 rokov sa liečila na vysoký krvný tlak, na diabetes typu 2, hej, že bola na tej tabletkovej liečbe, nepichala si inzulín, liečila sa na Alzheimer, mala vysoký cholesterol, hej, že proste všetko s tým, tie choroby, viete, to sa všetko pridáva, veď to nemusím ani rozprávať. A teraz sa ale pýtam, ako je možné, ak diabetes je nevyliečiteľná choroba a mama diabetes nemá. Sme vyradení z evidencie diabetológa, pretože výška cukru nezodpovedá tomu, aby navštevovala pravidelne diabetológiu. Hej? Takže vlastne mama nemá diabetes. Hej? A možno to je tým, že sme vlastne vyhľadovali telo a naštartovali ho. Hej? Nemá problém s tlakom, hej, nemá metastázy podľa vyšetrení, hej, z odberov, nemá rakovinu. Obličky a pečeň sú podľa výsledkov v poriadku, hej, sú tam nejaké zvýšené parametre, ale nechodíme na nefrológiu, ako sme chodievali, hej, no, takže ani diabetológia, no proste nechodievame k doktorom, no. Je to ťažké hovoriť, neradi to počúvajú ľudia, ktorí sú v takomto systéme, ale proste je to tak. Takže teraz vlastne po 10 rokoch, teda 10,5 roka môžem, alebo dovolím si tvrdiť, že rakovina prehrala a telo vyhralo. A myslíte si o tom, kto chcete, čo chcete. A na záver, aby to nebolo zase dlhé, len poviem, že všetko je možné. Vyhľadovaním tela, teda reštartovaním tela, nastúpili samoliečiace procesy. A preto tvrdím, že rakovina prehrala a telo vyhralo.